Môžeme ísť na úlohu 7, že stiahneme si, prepíš text do minulého času, napíš mu nadpis školský výlet a označ ho štýlom nadpis 1. Zadaj pod nadpis, ako sme sa mali a označ ho štýlom nadpis 2. Takže poďme na to. Ideme sem, dám si nový Word. Toto môžeme zavrieť. A otvoríme potiahnutím. Dobre, čiže koncom mája sa celá trieda koncom mája sme celá trieda išli na výlet. Zase si to troška zväčším, lebo zle na to vidím. Čiže bývali sme na chate niekde v malej Fatre. Každý deň sme chodili na prechádzky. Keď pršalo, boli sme sa hrať, alebo hrali sme sa spoločenské hry v klubovni. Každý deň sa na nástenke objavili nejaké zaujímavé hlavolamy, aby sme si potrénovali rozum. To môže zostať. Predposledný deň večer sme si urobili večierok, na ktorom niektorí spolužiaci pripravili kultúrny program. Dobre, máme to v minulom čase. Teraz nadpis. Čiže sa postavíme na začiatok, dáme Enter, spraví sa nám nový riadok a nadpis máme dať, ako to bolo, to školský výlet. Napíšem veľkým, že školský výlet. Pod nadpis má byť, ako sme sa mali. Čiže ako sme sa mali. Dobre. Čiže teraz toto tu označíme štýlom nadpis 1 a toto tu označíme štýlom nadpis 2. Máme dve úrovne nadpisov, hej, ako hlavný nadpis a podnadpis. Dobre. Čiže sme hotoví, môžeme si to uložiť. Čiže dáme si sem to účko naše. A nastavíme si miesto na OneDrive k
kam sa nám to má uložiť. Dobre. Teraz si to stiahneme. Sem. A priložíme si to do OneDrive-u. Či do EduPage-u. Ďalšia úloha hotová.